Ahojte, dneska si povieme niečo o uľavení od bolesti, hlavne v oblasti ramien, kde dochádza často predsunu lopatiek a ramien. Tak protrakcia ramien je často spôsobená nesprávnym držaním tela, či už pri sedení v práci alebo nosením ťažkých bremien. Dobre, najskôr si ukážeme hlavne ako uvoľniť prsné svaly, neskôr si ukážeme ako posilniť tie oslabené. Vieme natiahnuť potom prsné svaly napríklad o zárubňu, kde si vlastne lakeť dám na úroveň ramena a len sa opriem o zárubňu, vykročím trošku dopredu a držím pozíciu. Láhnite si na brucho s rukami vystretými najprv do tvaru V, potom do tvaru Y a neskôr do tvaru T. Zdvihnite ruky a hrudník od zeme, pričom lopatky ťaháte k sebe a pozíciu držte 8 až 10 sekúnd. Postavte sa spriamene, uchopte expander oboma rukami na šírku ramien. Ruky sú vystreté pred vami, pomaly ťaháme expander od seba, pričom stiahujeme lopatky k sebe. Držte chvíľku a môžete opakovať 12 až 15 krát. Pripojte expander k pevnému bodu vo výške lakťa, uchopte koniec expanderu jednou rukou, lakeť držte pri tele, predlaktie je vystreté pred vami v pravom uhle. Pomaly otačajte ruku smerom von, pričom lakeť dostáva pevne pri tele, opakujte na každú stranu 10 až 15 krát.